Guľovnicu, ktorú si teraz ukážeme, je od nemeckej firmy Merkel, model KR1, kaliber 8,57. Je to samonabíjacia guľovnica s trojránovým zásobníkom. Zásobník je umiestnený pod schránkou. Dĺžka hlavní závisí od kalibru, vyrába sa v štandardných aj v magnumových kalibroch. Pútka na remeň, orechová pažba, s lícnicou, zakončená gumenou bodkou. Váha zbrane je od 2,9 kg. Vybrať si môžete rôzne kalibre od 243 až po 338 Winchester Magnum. Guľovnica od firmy Merkel KR1 s montážou kaliber 8,57.